Tak, čaute ľudia, dneska mám tu jedného môjho človeka, ktorému som pomohol schudnúť. Vidíte, zo 106,9 kg schudol na 100 kg a pás zo 110 na 95, 15 cm z pasu. A toto sú jeho výsledky. Začali sme zhruba na nejakých skoro 3000 kalórií, dostali sme sa na 2380. A vidíte, ak chudol každý týždeň 106,9, 105,7 cm. Vidíte, ale tu napríklad tento týždeň neschudol nič, prvý 25.10., ale nechali sme to tak. Nechali sme to tak, išli ďalší týždeň, hej, a už potom schudol 104, 103, vidíš. Takže proste nemusíte hneď robiť nejaké razantné zmeny. Keď neschudneš týždeň, nič sa nedeje. Budúci týždeň môžeš kľudne schudnúť. To telo trošku trvá, kým sa adaptuje. Takže určite proste neuberajte hneď